Ako krásne pije teraz. Kontola. Teraz chvíľku stojíme. Táto polovina výstupu predošlou. No chrbát mám nakrytý. Ľavá ruka mi začína bolieť, akože ešte by som vydržala. Prosím ťa, natoč lepšie bábätko od spodu, lebo by mali spoločné osy. Vlastne tu na túto ruku treba trošku spustiť a zatlačiť k sebe bábätko, aby sa dobre zarilo do prsníka. Je dieťatko levý, je fixované na lomí. Očný kontakt tiež nie je priamy. Tak, ručka visí a očný kontakt nesmeruje na maminu, lebo tá je trošku iným smerom. Ručka visí vo vzduchu. Ľavá ručka sa nemá o čo oprieť. Teraz urobíme nápravu z tejto nepohodlnej pohody na prirodzenú pohodlnejšiu. Najprv sa mamina dobre oprie, trošku sa vystrie, zakloní, aby sa cítila dobre. Stať potom neskôr vankúšik. Je vidno, že to dieťatko tak visí. Tak treba ho trošku spustiť šikmejšie, takto, a spustiť ho tu na nás stehno. Tak, brúškom. Aspoň takto ho stabilizujeme, ešte viacej šikmo, lebo padá. No kebyže ho pustíš, to dieťatko malo byť tak stabilizované, aby keď ho pustíš, aby sa držalo samé. Hej. Už je to lepšie. Už tá ručka sa ťa dotýka, už sa opiera o teba. Aj táto ručka sa už opiera, ale kebyže ju pustíš, tak tá hlávka spadne. Hej. Dobre, skús tu s tou rukou, čo držíš prsník, ju chytiť, ju podoprieť, hej, takže takto. To by ešte mohlo v celku byť, ale stále tá hlavička trošku padá, ale toto je relatívne dobré. Hej. Môže sa po prípade ešte viacej oprieť
Alebo si ju prehodíš na to druhé stehno. To je pohoda, kebyže takto sa dá. Ešte by bolo super. Toto som neskúšala. Ako krásne pije teraz.